Takže čau, moje meno je LPS Vicky a toto video je, čo budem točiť na tento kanál, takže sa vrhneme na to. Takže ako prvé budem natáčať s jednou youtuberkou, volá sa LPS Lily a už máme nachystaný aj jeden film, takže budem natáčať filmy. Ešte ho nemáme dokončený, ale asi zajtra ho dotočíme, lebo je 2:30, takže tak. To dotočíme zajtra. Takže potom pre informáciu je o 2:30 ráno. A proste tak budem natáčať filmy sama aj z LPS Lily a budú challenge, budú aj súťaže o jedného pečopa, toho vám ukážem, keď bude tá súťaž. Proste a budú tu bariaké videá, uvidíte sami. A pre toto videjko to bolo asi všetko. Tak ahoj!